A poďme ďalej. Otužovať sa dá aj inak ako len ponáraním sa do ľadovej vody. Veru, niekedy na to stačí motorka. Ľadové medvede. Mnohé skupiny otužilcov s hrdosťou používajú toto označenie. My vám teraz ukážeme ľadové medvede na motorkách. Možno si poviete, že práve toto nie je tá najzdravšia forma otužovania sa. Ale vo svete má tisícky priaznivcov a dokonca sa udomácňuje už aj na Slovensku. Sme kúsok od Brezna na stretnutí ľadových medveďov. Títo otužilci sa neponárajú do studenej vody, ale jazdia v zime na motorkách. Áno, je ľuďom zima, áno, prekoná sa to, áno, je to, dajme tomu otužovanie. Zima nám vôbec nevadí a prišli sme sa len takto v termooblečení. Cesto bola trošku zima, ale teraz je teplo celkom. Není problém, horšie je to s oblečením, treba mať termooblečenie, mám vyhrievané spodky, niektorí majú celé vyhrievané, všetko sa dá, neexistuje zle počasie, len zle oblečený motorkár, ako sa hovorí. Toto stretnutie je jediné na Slovensku, ale veľmi rýchlo si našlo svojich priaznivcov. Vzniklo preto, lebo vo svete, alebo aj hlavne v Európe je teda bežné, aby motorkári jazdili v zime. Som vybral stred republiky Brezno a už 5. rok sa tu stretávame v zime v januári. Som tu 5. rok a stále ma to teší. Prišiel som z Rakúska, z v podstate Amštetenu. Jazda na pripravenej trati preverila sily a zručnosť každého účastníka. Budete tu aj spať? Samozrejme. Stane? Jasne, jednoznačne. Stan máme letný a spacáky máme do minus 15, takže v pohode. Noc bude v pohode? Zaručené. Jasné. Tá cesta sem v tom mráze, v tej zime je viac ako polovica zážitku. Proste z toho tí ľudia majú najväčší pocit, takže len prísť sem už je viac menej a potom samozrejme bezpečne dostať domov. Z Brezna Rastislav Ekert, televízia Joj.